Máši alebo áno, jasné, dohodnuté, zariadím, vybavím, OK, dobre, v poriadku. Máši. Určite ste v Egypte často počuli frázu máši. Máši, máši sem, máši, máši. Je to veľmi populárna a typická fráza pre egyptský dialekt. Čo vlastne znamená? Rozoberme si to spolu. Aby sme lepšie pochopili podstatu máši, je dobré vedieť, že toto slovo pochádza zo slova máša, čo znamená kráčať, odchádzať, ísť. Doslova máši znamená prechádzanie v štandardnej arabčine, alebo teda idem, odchádzam. Napríklad, keď poviem ana máši, znamená idem domov, odchádzam. Takže máši pochádza zo slova máša, teda ísť, odísť. Vyskúšajte si teraz so mnou aj výslovnosť. Máši sa vyslovuje ako také a a spolu. Nie je to úplne máši, ani méši. Znie to niečo ako a a spolu. Máši, máši. Ana máši znamená odchádzam. Zároveň v egyptskom dialekte máši znamená v pohode, jasné, samozrejme, dobré, vybavím, no problém. Napríklad, Ahmad, priniesol by si mi džús, jasné, máši, v pohode máši, vybavím. Je dobre však vedieť, že okrem máši má egyptská arabčina ešte jeden výraz. Aký? Je to hadr. Hadr je ekvivalent slova máši. Aký je medzi nimi rozdiel? Hadr je slušnejšie, oficiálnejšie, krajšie. Napríklad, Ahmad, mohol by si mi prosím pomôcť? Ahmad môže povedať hadr. Áno, samozrejme. Takže máši je viac neformálne a hadr je formálne, slušné, oficiálne. Máši môžeme používať s priateľmi a hadr je vhodné pri komunikácii so staršími ľuďmi, s rodičmi alebo v práci. Takže si to zhrnieme. Fráza máši znamená OK, jasné, v pohode, samozrejme, vybavím, máši. Pochádza zo slova máša, čo znamená ísť, odísť, a ana amši znamená odchádzam. Zopakujte si to teraz so mnou 3-krát. Máši. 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 Ďalej sme sa naučili slovo hadr. Hadr. Všimnite si, že toto slovo sa skladá z emfatických písmen, čo znamená, že sú výraznejšie ako tie, ktoré poznáme my. Takže neznie to jednoducho hadr, tak ako to vidíme napísané v prepise hadr. Ale znie to trošička výraznejšie. Hadr. Hadr. Zopakujte si to 3-krát. Hadr. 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 OK? Takže dnes sme sa naučili spolu ďalšie dve frázy. Máši a hadr.